Ahojte, ako sa máte? Ja verím tomu, že veľmi dobre. Hádam vám nevadí, ja som teraz zástupca paštikárov na tomto pódiu. Prišiel som sem z ďalekej Bratislavy po sieti úspešných nádherných diaľnic. Všetkému, čo je celkom tak úspešne za nami. Ja som sa na cestu sem a na tento dnešný večer veľmi tešil. Zrazu aj tu moje dieťa, ktoré ma o 5:30 ráno budilo, bolo akési usmievavejšie. Všetko bolo, Korčok na hrad hneď pôjde, alebo teda radšej do prezidentského paláca. A to je ten dôvod, prečo sme tu. Chceme sa vám poďakovať, priatelia. Konečne sa vieme jeden druhému znova pozerať do očí. Vítajte emeritného arcibiskupa Roberta Bezáka. Ďakujem pekne. Chcem pozdraviť celé východné Slovensko a Košice. Mám východ rád. Áno, aj krásne košické prostredie s nádhernou, najkrajšou stredoeurópskou katedrálou svätej Alžbety. Čo zostane po nás z tých všetkých veľkých sľubov, čo ako hlasnou trúbou sme kričali do sveta? Čo zostane po nás z tých všetkých snov a prianí, skôr plebs a či skôr páni, zmierenie či odveta? V ostatnom čase sme si museli zvykať na zlé správy. Víťazstvo Ivana Korčoka v prvom kole nám ale znovu dalo pocítiť nádej.